Naliezaví sú pohlavári jednotlivých landsmanšaftov pri vymýšľaní mota pre svoje každoročné zrazy. Moto 37. zrazu Sudetonemeckého landsmanšaftu znie: Spravodlivosť prináša mier. Spravodlivosť a právo nikdy nechýbali v slovníku Sudeťákov. Ako si ich predstavujú, najlepšie ukazuje mapa okypteného Československa, pod ktorou budú zajtra sedieť ich pohlavári spolu s exponentami českej a slovenskej emigrácie a na ktorú bude upierať svoj žiadostivý zrak zástup desiatok tisíc Sudeťákov. Na ich nadšenie, s ktorým odstraňovali pohraničné závory a ich podiel na rozbití predvojnového Československa, nemožno zabudnúť. Našli si predsa novú vlast. Bavorský ministerský predseda Franz Josef Strauss ich už neraz vyhlásil za štvrtý kmeň Bavorska popri Šváboch, Frankoch a tzv. Starých Bavoroch. Čo ich s Československom ešte spája, najlepšie vyjadrujú na mapách okýptenej republiky, ktoré s neúnavnou vytrvalosťou vydávajú. Sú to však márne nádeje. Na tom nezmení nič ani zajtrajšia návšteva a vystúpenie kancelára Kohla na ich zraze. Nezmení na tom nič ani dlhoročná podpora, ktorú im poskytuje politická osobnosť takého kalibru, akým je trebárs Otto Habsburský, a nezmení na tom nič ani dnešné vyhlásenie spolkového ministra pre tzv. Vnútronemecké otázky Windelena, ktorý tvrdil, že aj sudetonemecká otázka zostáva otvorená. Spájajú sa Sudeťáci skutočne s každým, kto je ochotný vystúpiť proti dnešnému socialistickému Československu. Dnes dekorovali svojím najvyšším vyznamenaním Štefana Romana, prezidenta spolku, ktorý si dal honosný názov Svetový kongres Slovákov. Nepodceňujeme ich snahy, nemôžeme podceňovať to, akú úlohu hrajú revanšistické spolky a organizácie v politike NSR. Isté však je, že sa ich nemáme prečo báť. Po druhý raz už naše pohraničné závory odstraňovať určite nebudú. V rovnakej chvíli, keď v Terezíne prebiehala mierová manifestácia, tu v Mníchove vrcholil 37. zraz Sudetonemeckého landsmanšaftu. Poprvý raz bol na ňom aj úradujúci spolkový kancelár. Helmut Kohl sa vo svojom vystúpení vyhol tomu, aby hovoril o otvorenosti nemeckej či sudetonemeckej otázky, ale neodpustil si, aby odsun Sudeťákov označil za vyhnanie. Ďaleko útočnejší voči socialistickým krajinám bol patrón Sudeťákov, bavorský ministerský predseda Franz Josef Strauss. Na rozdiel od Helmuta Kohla, pre ktorého sú terajšie európske hranice zárukou mieru, tvrdil, že zmluvy so socialistickými krajinami nie sú záväzné pre budúcu vládu, ktorá nastúpi po vyriešení tzv. Nemeckej otázky, čo bude možné až po zmene režimov v socialistických krajinách. Pripustil však, že je to otázka ďalekej budúcnosti. To, čo zrejme z taktických dôvodov neurobili ani Helmut Kohl, ani Franz Josef Strauss, naplno povedal štátny tajomník Franz Neubauer, popredný predstaviteľ Sudeťákov. Nemeckú otázku nemožno vyriešiť bez uznania nárokov Sudeťákov.